V bratia a sestry, začíname nový rok 2017. Nadezujúc na všetko to, čo sme dostali v predchádzajúcom roku, s takou vďačnosťou za to, že sme dostali poženanie, že sme sa mohli niekam posunúť aj spoločne pri aj vytváraní tejto veľkej rodiny našej farnosti. Sú pred nami nové výzvy, sú pred nami nové prežitosti obdržať to poženanie, ktoré nám Boh chce dať aj tento rok. Boh o nás ho rozpráva dobre vidí nás ako dobro, po ktorom on túži a to je veľká prečtosť pre nás, aby sme mohli na tomto stavať. Všetky prísľubenia, ktoré môžeme obdržať, sú Ježišovi Kristovi áno pre náš život. Z našej strany je dôležité počúvať Boží hlas, dôležité je počúvať to, čo nám Boh rozpráva a hovoriť s ním a vstupovať s ním do vzťahu stále hlbšieho. Tedy naozaj všetko požnanie vstupuje do našho života, do našich vzťahov, do našej práce. Všetko to, čo vlastne Boh už vo Svetom písme prislúbil. Zároveň je toto najlepšou ochranou na voči všetkému zlu, voči každej kliatbe, voči všetkému zlu, ktoré akýmkoľvek spôsobom sa tiež spomína v Božom slove, ktoré, ktorého sme aj svetkami v dnešnej dobe. Uh, pred nami sú nové prežitosti. Prvou je m, príprava birmovancov na birmovku v roku 2018. A tento rok 6. januára začíname práve túto veľkú prípravu mladých ľudí, aby spoznali svoju vieru, aby vedeli, prečo veria a mohli naozaj stavať na tých hodnotách, ktoré dostali v prvom rade, aby mohli vstúpiť do toho osobného vzťahu s Bohom. Potom pre každého jedného z vás chcem ponúknuť naozaj taký pokrm na našej ceste v podobe kurzov, v podobe duchovných obnov ktoré budú v našej farnosti a podobe adorácií, týždenných adorácií, ktoré tu budú pre rozličné kategórie ľudí. A zároveň to záleží tiež od poženania, ktoré dokážeme aj sami dať. V tejto farnosti chceme obnoviť celú fasádu prednú kostola, výmenu okien, lebo tam už vám fúka na chrbát niektorým a potom tiež výmenou predných chodových dverí naozaj, aby sme aj takýmto spôsobom posúvali sa ďalej. Každému jednému z vás prajem veľa takého poženania osobného, veľa poženania v tom fyzickom, fyzickej dimenzii, veľa zdravia v tej duševnej pri vytváraní vzťahov a dobrých vzťahov, kvalitných vzťahov a potom aj v tej duchovnej rovine v budovaní takého práveho osobného vzťahu s Bohom. Prajem vám zo srdca všetko dobré.